Zlyháva na Slovensku slušná komunikácia medzi politikmi a médiami, alebo sme svedkami vopred premysleného divadla pre kamery? Najnovšia tlačovka koalície sa zmenila na čisté boisko, kde lietali obvinenia zo skákania do reči a otravného opakovania otázok. Sledujte nekompromisný konflikt, ktorý ukazuje, ako hlboko klesla úroveň verejnej debaty. Ešte by som mala otázku na pána ministra, pokiaľ ide o pôdohospodársku platobnú agentúru. V Uhrovci je hacienda ukrytá v lese, strážená kamerami a dostala za jednofarebnej vlády Smeru z PPA podporu 100 000 eur s tým, že bude fungovať ako penzión. A obec teraz potvrdila, že nikdy ako penzión nefungovala. Má väzby na vplyvného podnikateľa pána Adriana Polonyho zo Sadzvolen, ktorý bol aj kandidátom Smeru na post bystrického župana. Čo si o tom myslíte a budete požadovať, aby to bolo prešetrené? V prvom rade ešte odpoviem na tú prvú otázku, čo ste sa pýtali pána podpredsedu. No, budem rád, keď budeme na výbore sa vedieť konfrontovať. A viete čo, možno, že sa dospejeme do štádia, že príde aj pán predseda NKU a povie, prepáčte, ospravedlňujem sa, mal som zlé informácie. Nie je to tak. Lebo toto musí nastať. Lebo my sme mu dnes jednoznačne preukázali, že klamal v tých svojich rozhovoroch, ktoré realizoval. Čo sa týka z penziónovej výzvy a nejakého penziónu, ja sa v skutočnosti teším ako minister pôdohospodárstva, že v zásade mňa nikto nekritizuje za nič, len ma kritizujú za nejakú 12-ročnú výzvu, ktorá tu bola pred 12 rokmi. Išli verejné prostriedky 100 000 na penzión, ktorý nikdy nefungoval ako penzión. Ale ja takéto informácie nemám. Budete to žiadať prešetriť? Je to živý projekt? Má ešte dobu udržateľnosti? Je to projekt, ktorému už skončila doba udržateľnosti. Dobre, tak prečo v súčasnosti obec potvrdila, že nikdy ako penzión nefungovala. Máte to na papieri napísané? Podpora bola schválená za jednofarebnej vlády Smeru a tá hacienda má väzby na podnikateľa, ktorý bol kandidátom Smeru na post bystrického župana. Osobne sa za ňo postavil pán premiér a Robert Fico. Čo si o tom myslíte? A je podľa vás v poriadku, ak bolo použitých 100 000 a nikdy to nefungovalo pre turistov? Ak bolo použitých 100 000 a nikdy to nefungovalo pre turistov, tak je to problém. Ale ja sa vás pýtam, je penzión v dobe udržateľnosti? Odpovedala som vám na to. Už nie je v dobe udržateľnosti. Čiže bezpredmetné v tomto čase sa o tom rozprávať. Dobu udržateľnosti... Počkajte. To sú verejné môžete ma nechať... Ja som vás nechal slušne povedať vašu otázku, neskakal som vám do reči, nechajte ma odpovedať, ja vám odpoviem. A samozrejme odpoviem tak, ako chcem ja, nie tak, ako to chcete vy počuť. To znamená, že je po dobe udržateľnosti. Každý projekt na Slovensku, cez hociktoré ministerstvo, v každej krajine Európskej únie, keď je po dobe udržateľnosti, ten projekt nemusí už ďalej fungovať. Tak sú nastavené podmienky Európskej únie. To nie sú naše podmienky. On nikdy nefungoval. Pani kolegyňa, vy dokážete troška rešpektovať niekoho s kým, lebo ja zarežem tú tlačovku a neodpoviem vám na nič. Chcete toto? Len hovoríte argument, ktorý nesedí na ale to, že tie prostriedky boli poskytnuté na to, že bude fungovať ako penzión. Dobre. Má ešte niekto iný k otázke? Nech už nie. Pán minister, ako teda fungovala prepáčka, keď na to nedošli pani kolegyňa, kontrolóri? z denníka N. Benedikovičová? Super. Ste nekorektná, skáčete do rečí, neviete byť slušná a potom sa nečudujte, že vám nikto neodpovedá. Okrem toho, že píšete klamstvá, na druhej strane nie ste ani korektná. Ďakujem veľmi pekne. Poznáte sa s pánom Poloným? Dovolite, ja ešte zareagujem. Navštívili ste túto haciendu, pán minister? Tento váš nekonečný príbeh, pani Benedikovičová, aby som sa nezakoktal. Som novinárka, ktorá som prišla na tlačovú konferenciu a pán minister Pani redaktorka, vy ste sa na to pýtali už aj mňa v parlamente, vy sa na to pýtate dookola, zaštiťujete sa obcov. Ja som zvedavý, či by potvrdil vaše slova, ja sa budem teda s vami asi prekrikovať, pán starosta, ale ja vám dávam jeden návod jednoduchý. Napíšte normálne žiadosť na policajný zbor, mňa to tiež zaujíma, možno ju napíšem aj sám. Dá nám konečne policajný zbor a orgány činné v trestnom konaní, teda aj prokuratúra, odpovede. Koľko prípadov okolo hacien sa dnes vyšetruje, za akým výsledkom, koľko sa vyšetrovalo v minulosti, za akým výsledkom, aby verejnosť už jasne vedela, či neboli čerpané prostriedky v nejakých konkrétnych haciendových prípadoch nezákonne, či sa spreneverili alebo nespreneverili. To je jednoduché. To sú zverejnené informácie. Aké sú zverejnené informácie? Vy sa tu zaštiťujete nejakým stanoviskom obce, vám sa snaží minister pôdohospodárstva vysvetliť, že ten projekt stanovali jeho podmienky čerpania, kritériá a všetky ďalšie náležitosti Európska komisia.
mal byť na 5 rokov. Či bol, nebol, nech to vyšetruje polícia. Či to je Polakovič, či ako ste ho nazvali, mne to úplne jedno. Len nefabulujte, nech nám tie orgány, ktoré to majú vyšetrovať, dajú na to jednoduchú odpoveď. Veď nič viac, nič menej. Pán minister, poznáte sa s pánom Poloným a navštívili ste túto haciendu? Ďakujem. Pán minister, navštívili ste ju? Priatelia, na koho stranu sa v tomto spore prikláňate? Prekračujú podľa vás niektorí novinári hranice profesionálnej slušnosti pri kladení otázok, alebo majú politici jednoducho zniesť akýkoľvek tlak a odpovedať bez emócií a útokov? Napíšte nám svoj názor dolu do komentárov. Ďakujeme za sledovanie, nezabudnite dať odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Toto bol Politický priestor.